Práca zálohového systému spolupracuje s viacerými festivalmi. Máme vlastný tím ľudí, študentov, ktorí chodia po festivale, majú špeciálne rúbsaky na chrbte a zbierajú tieto zálohované obaly od účastníkov. Samozrejme máme tu špeciálne nádoby, do ktorých je možné tento obal vrátiť. Odberné miesta, kde teda aj s inými odpadmi je možné tento obal separovane vrátiť. Následne tieto obaly sú spočítané a tento záloh správca preplatí potom organizátorovi festivalu. Ľuďom sa tento koncept veľmi páči, dokonca nás zastavujú aj s tým, že sa im páči naša celková výstroj, že prvýkrát videli tie batohy s vláčkami a taktiež nás pýtajú aj na tieto naše vybavenia, battle holdre. Čiže veľmi dobré ohlasy sú, spätná väzba je veľmi dobrá. Zatiaľ si myslím, že viacej tých PET fľašiek, čiže myslím si, že viacej ľudí ich používa. Ale aj dosť plechoviek sme nazbierali, takže dosť oboch, ale musel by som povedať, že viac tých PET fľašiek. Väčšinou ľudia zvyknú k nám pribehnúť, že či teda môžu nám to tam hodiť, kým sa prechádzame vlastne po reáli, takže väčšinou je tak, že oni za nami chodia sami. Mali sme aj pani, čo k nám došla s plným vreckom plechoviek a fľašiek, takže áno, dosť za nami chodia aj ľudia. Na festivale je neskutočne čisto. Ľudia naozaj rozmýšľajú, kde môžu odpad vyhodiť. Na zemi prakticky nie je žiaden odpad, a to ani večer po koncertoch. Nie je to samozrejme len o zbere tých obalov a vrátení týchto obalov, ale je to o tom, aby sme aj vlastne zvyšovali povedomie o tom zálohovaní, prečo je dôležité, aký má význam ekologický a teda čo sa s týmito obalmi následne robí, aby si ľudia zvykli, že tieto obaly sú teda spracované samostatne a tento materiál je potom využitý na opätovnú výrobu týchto obalov. My sa snažíme každý rok rozširovať tieto partnerstvá, to znamená, že každý rok pribúda viac a viac festivalov. Pokiaľ takýto špeciálny spôsob zberu na festivaloch nie je, môže vždy účastník si tieto obaly zobrať so sebou domov a vrátiť na štandardných odberných miestach.